Šumivá bomba do kúpeľa je ako malý kúzelný rituál. Stačí ju vložiť do teplej vody a začne sa rozvíjať svet vôni, farieb a jemného šumenia, ktoré navodí pocit pohody. Na našej stránke Aura Decor si môžete vybrať z rôznych druhov podľa nálady. Nájdete tu bomby s himalajskou soľou, ktoré mineralizujú telo a dodajú mu sviežosť, bomby s esenciálnymi olejmi, ktoré prevoňajú priestor a uvoľnia myseľ, aj bomby s bambuckým maslom, ktoré rozmaznávajú pokožku do odvábnej hebkosti. A ak hľadáte niečo výnimočné, môžete si dopriať bombu zdobenú znamením zverokruhu či symbolom, ktorá sa stáva nádherným a personalizovaným darčekom v exkluzívnej veľkosti 180 až 200 gramov. Každá bomba je pozvaním k oddychu a rozmaznávaniu a kúpeľ s ňou pohľadí telo aj dušu. Objavte naše produkty na auradecor.sk.